Rebeka, keďže ťa dnes vidím možno naposledy, nechcem sa ťa opýtať, že keby si si hľadala muža na plodenie detí, podľa akých kritérií by to bolo? No, tak asi by som si našla muža, do ktorého som zamilovaná a s ktorým som vo vzťahu. Ja nehovorím o vzťahu. Čisto o otcovstve. Aha, no tak chcela by som, aby bol otec mojich detí veselý človek, aby mal rád život, nebral ho príliš vážne, aby bol tak trošku nevyspytateľný, ale zároveň zodpovedný, keď je treba. No, tak toto je všetko také vágne. Okrem tej zodpovednosti, s tou súhlasím. Pozri sa, hlavne, aby nám bolo spolu dobre a aby sme boli k sebe úprimní. Rebeka, ale ty stále hovoríš o vzťahu. Ja nechcem počúvať o tvojich snoch s Balogom. Pýtam sa na vhodnosť genetického materiálu. Som absolútne nerozprávala o Filipovi, ja som nerozprávala o nikom. Si opísala Baloga. Nie. Ty si opísala môjho Dariusa. Koho? On je taký veselý, zodpovedný. Ty prečo je ponúkaš môjho syna? Johnny, tu nebola vôbec reč o tvojom synovi. Zhodou okolností sa rozhliadaš po otcovi detí, ktoré si nikdy nechcela, a zhodou okolností práve keď sem nastúpi môj Darius? Dobre, milí kolegovia, trošku sa v tej debate strácam a každý tu melie o niečom úplne inom. Zuza, dobre ti radím. Ty daj Dariusovi pokoj. Nepoznáš moju ženu. Tá, keď sa dozvie, že s ním niečo Johnny, máš... Johnny, pokoj. Tvojho syna ako otca mojich detí som vylúčila ako prvého. No počkaj. To akože môj Darius ti nie je dosť dobrý? Prosím, stopnite niekto túto debatu. Dobre, mohli by sme sa sústrediť na operáciu. Máme tu 4 fraktúry a chcel by som do polnoci skončiť. Dobre? Ja súhlasím. Poďme na to.